Čaute ľudia, moje meno je Diagonistka. Brata kamaráta. Bude to pekné. A výstav. Točím video, budú hovoriť, že netoč. Však uvidíte. Čau. Prečo máš takto lízatko? Moje záležité chce človek. To čo je? Chceš to počúvať? No. Vezmeš? Nechcem dávať čo to je. A buchnej to. Postoj, čo to je? Hej! To je dobré. To som na tak kúkol. Hej, Aďo! Píl! Nerob. Môžeš už vaše vypídať tu. Ne, tako, ne. Ja si vyberem bodík. Možno. Dobre, ja si to vybrať. Tak si vyberem. Ale už ja si tým sa... Tak si zober len tú kúlovu. Kúlovu si zober. Zober sa to prvý. Все точно не говорила, она говорила, она тобой. Значит, это должен быть. Я думаю, что to sama ten zvačí. Ten nebo ten tak. Ne. Ten sa zvačí. A ten z toho. Vlasy. Ideme. Hej, tak, daj mi tak. Tak, počkaj, daj si, to sú vlasy. Daj si agility. To druhé si daj. To sa si daj všetko preč, dobre? Lukáš. Hej, to si daj preč si daj to. A to si daj preč, toto minusko daj, dobre? Toto? Áno, daj minusko. Aj to daj všetko preč. A daj agility. To si najľahšie. To je čo? To je, nevím čo. Toto zvyšuje, dáva ti to len. Ale agility je najlepšie, lebo budeš mať najlepšie. To si ve vezení, jak som hovoril, a pôjdeš takým bylým nožom. Stlač to. To sa naštval už. Borca Barcha si vôbec dovolila? Môže. No, čak sa chcú pýtať. Môže. Nemôže. To je najlepšie. Lebo to môže na jedenkrát téma będzie. Daj si to. Ešte. Ako sa zberané, koľko ich môžeš. Čo? Ale toto? Však to tu nemôžem. To nemôžeš. Toto môžeš si len prvý rúk dať. To
To nemáš nič? Môžeš si dať prvý luk. No. Tak to si dám. To je dobré. Lebo to... A daj si meč, si daj. Kúkni sa na meče. A meče? Koľko ich máš? To si potom kúpim. Agalita je najlepšie, lebo to ti dáva, čo môžeš držať všetky. Prečo nemám ale tu zem? Máš, potom sa ti ukáže. Hovorím, že máš srdce, to nemôžem. Tak, Mal som tam, dotok, ani to nemôžeš, ani to nemôžeš. Ja... Daj si to prvé furt. Tak To môžeš. tak. To nemôžem. Daj si to prvé. Tak. Áno. To je blbosť. Ani to nemôžem. Daj si to prvé. Teďka to je čo? Daj si štít. To môžem. Ne? Ne. Môžeš? To môžeš. To môžeš. To kúpnem. Toto. Nemôžeš. A toto prvé. To môžem. Ešte dva. To tento dáva lajky. To nemôžeš, ja som mal títo už všetky. Tento dáva lajky. Ja som mal už luk. To sa mu čo urobí? Že keď mi to dáš, tak budeš lepšie vyhrávať. A toto. To je Nevím, to je on neviem. No daj to. To je čo? Ja to je tá černica. Víš, aký som mal ja meč? Ne, daj luk. Víš, aký som mal ja meč? Taký. Tento. A Ohnivý je najlepší. Ne, podľa mňa. Daj si hem na luk, si to daj. No, daj to. Tak tam mi daj do toho. Luk, dobre? A daj ohnivé, to je najlepšie. Mama. Ne, ja si to. Ne, toto si dám. Toto je dobré. Tam to nemôžeš, lebo to Toto môžem. to veľa stojí. Ja to. To čo nevidíš? Ani toto nemôžem. Ne, nemôžeš nič. Tak toto. Ne, tak toto. Aha, jak sa nechce. Vidíš, jak sa ide s tým? Ale. No. Ja neviem, takže toto. Chod dozadu, chod dozadu. Dozadu chod. Počkajte. Ale dozadu, nedávaj tu tak. Daj to hore. Hore to dávaj. Dámy a páni, prank mi vyšel. Ten výstrach mi tam. Borisovho kamaráta. Tak. Čakajte. Napíšte do komentárov, či sa vám tento výstrach ľúbil. Mne sa veľmi ľúbil. A viete prečo? Lebo som ťahal kameru a oni to vôbec tú kameru nevideli. A je to samozrejme dobré. Prvý prank nám vyšol. No, čo som tak mohol povedať? Takže určite budem pranky točiť. Tak, dámy a páni, toto by bolo z dnešného videa všetko. Stačí like, ak sa vám video páčilo. A určite tým mi dávate odbery a komenty. Čau.